telefónnej linke mám Denisu Lipovskú. Ja vám pripomeniem tým, ktorí nevedia. Denisa sa zúčastnila majstrovstiev sveta vo fitness v Kieve, kde obsadila v kategórii do 168 cm štvrté miesto. Vlastne postup do semifinále už bol veľkým úspechom z toho dôvodu, že tak ako sa vyvíja celý svet, vyvíja sa aj bikini fitness, pribúda skvelých dievčat v každej kategórii, takže aj tá kategória do 168 cm bola mimoriadne nabitá. Poďme rozprávať, Denisa, o tom, ako si ty prežívala majstrovstvá sveta. Ako som ich prežívala? Vieš čo, musím povedať, že tentokrát naozaj skoro bez stresu, keďže už som vedela, do čoho idem. Vedela som v rámci toho, že som teda na Bielistoku bola minulý rok na majstrovstvách sveta, takže už tieto súťaže trošku poznám. Takže už som mala oveľa menší stres a je oveľa menej nervov, takých tých vnútorných, a cítila som sa naozaj asi v najlepšej forme zatiaľ doteraz, takže dúfala som v najlepšie. No, môžem potvrdiť, že lepšiu som ťa nevidel. To, čo si vlastne predvedla v Kieve, to bol taký kompromis medzi takou ľúbivosťou a nejakou vysekanosťou. Na Arnold Classic to bolo veľmi vysúšené. Majstrovstvá Európy tam trošičku trebalo podľa mňa ešte pribrať, ale napriek tomu si skončil na druhom mieste. Čakal som, že skončíš vyššie. To znamená, to štvrté miesto je také nevďačné. Na druhej strane je však pravdou, že bola si vyvolaná v semifinále v druhom porovnávaní, čiže aj tam ten postup do finále bol otázny, nakoniec si postúpila a viem, že si mala z toho veľkú radosť. Áno, áno, mala som veľkú radosť, hlavne som teda ešte nevedela, keď som odchádzala priamo teda z miesta konania, som odchádzala na hotel a nevedela som, takže som vtedy vlastne vnútorne prežívala taký ten najhorší asi pocit, kedy človek nevie, čo bude ďalej. A ja viem, že som sa cítila na to finále a myslím, že ľudia, čo ma poznajú, vedeli, že veľmi potom túžim sa vlastne prezentovať v tejto šestke, takže potom, keď sa ma ku mne tá informácia dostala v rámci aj toho, v podstate aj vďaka tebe, pretože si ju vlastne veľmi rýchlo uploadol na EaseLabs, takže som bola nesmierne šťastná. Ja som sa v podstate rozplakala od takého až úplného šťastia a od takého toho padnutého kameňa zo srdca, takže som sa veľmi tešila, že som v finále som a snažila som sa ešte aj do toho finále vlastne zlepšiť aj prezentáciu, trošku tej tvrdosti možno zakryť, pretože ja som dosť tvrdá a svojím spôsobom aj dosť vysekaná, ale dá sa to v podstate tou prezentáciou veľmi zladiť a zjemniť, takže to som sa snažila v tom finále aj naozaj, čo sa týka celého zovňajšku, urobiť v podstate maximum a myslím, že sa mi to zadarilo a naozaj som bola spokojná so svojou prezentáciou aj s tým, ako to vyzeralo vo finále. Na tom pódiu to bolo veľmi dobré, forma bola veľmi dobrá, dobre sa na teba dívalo. Je pravdou to, čo som vám si povedal, že tá kategória bikini fitness sa ďalej vyvíja. Tam niekedy o nejakom lepšom alebo horšom výsledku rozhodujú detaily. Ja tie detaily v podstate sám ani nepoznám a myslím, že nepoznajú to ani rozhodcovia. Čo sa týka bodov, ako si na tom bola bodov, lebo ja som nepozeral výsledkové listiny. Vieš čo, no bodovo to bolo práve veľmi tesné, z toho potom aj pramenilo možno takéto, že naozaj tá kategória bola asi najvyrovnanejšia práve v tej mojej do 168. Myslím, že oproti druhému a tretiemu miestu kočky mali 17 bodov, ja som mala 18. Takže bolo to naozaj veľmi, veľmi tesné. Bol rozhodoval v podstate jeden bod o tom, či dostanem medailu alebo nedostanem. Takže tam tá kategória naozaj bola už len o úplných detailoch, aj keď naozaj to už nikto nevie, to už sú možno len sympatie alebo nejaké predošlé výsledky alebo čokoľvek iné, neviem naozaj, čo rozhoduje. Ťažko povedať, ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Jeden bod znamená, že ak by sa hoc kto z rozhodcov priklonil na Denisinu stranu, tak Denisa mohla byť zo 4. na 2. mieste. To znamená, že stačilo, ak ju niekto dal povedzme na 4. miesto, ak by ju posunul na miesto 3., tak má o jeden bod menej a tým pádom by mala striebornú medailu. Ty si bola strieborná na Európe, teraz si bola 4. na svete. Minulý rok si bola na svete 5. Minulý rok som bola na svete 5. Áno, áno, áno. Tam to bolo také veľké prekvapenie. To bola v podstate moja tretia súťaž v živote. Takže ale myslím si, že tá konkurencia narastla enormne oproti minulému roku. Takže bolo to teda vidno aj z toho počtu dievčat, počtu vôbec prihlásených pretekárov na bikini fitness. A vzhľadom na to teda myslím si, že aj toto sa dá považovať naozaj za veľký úspech, lebo tá konkurencia tam je dnes už úplne iná, ako bola minulý rok. Prišla si domov, myslím, že vy ste dorazili už včera krátko popoludní, tak? A rozprávali ste sa už s trénermi Kopčokovcami o tom, že akým spôsobom bude sa vyvíjať tvoja príprava, povedzme, na ďalšie súťaže. Ja viem, že sa blíži Bikini Fitness Olympia. Plánuješ súťažiť v Prahe?
Vieš čo, zatiaľ som ešte nebola s trénermi, takže neviem ani teraz momentálne ešte odpovedať na túto otázku, respektíve takto. Ja moc neplánujem ísť teda na Arnold teraz do Madridu, neplánujem ísť vôbec a na Prahu som zatiaľ som na tým neuvažovala. Ja som mala veľmi pekný výsledok z minuloročnej olympie amatérskej a nehovorím, že by som si ho nechcela zopakovať, alebo prípadne ešte možno ukázať aj lepšie, ale potrebujem sa trošku ušetriť, lebo plánujem nastúpiť v novembri na nejaké súťaže. Takže tam by som chcela prísť v lepšej forme, alebo možno v rovnako dobrej a možno ešte domyslieť nejaké detaily, ktoré by mohli potom rozhodnúť o tom, aby som ten jeden bod niekde získala, možno dva na to, aby to bolo ešte lepšie. Rozumiem. Spomenula si november, ja viem o tom, že Rusi hľadajú v Európe najlepšie bikini fitnessky. Oni vlastne dali ponuku aj Slovenskej asociácii kulturistiky a fitness. Oni si tam vyžiadali nejaké dievčatá, ale bohužiaľ tie dievčatá nedopadli práve najlepšie. Čiže z tej zostavy, ktorú oni by do Petrohradu na tú veľkú profesionálnu, zle som povedal, na veľkú amatérskú súťaž, ktorá je finančne ohodnotená, chceli pozvať, určite pozvu alebo prejavili záujem opätovne o Sabinu. Boli aj také úvahy o tom, že mohla by si tam štartovať aj ty. Takto. Ja by som na tej súťaži veľmi rada štartovala. Určite sa ešte chcem poradiť s trénermi. V podstate som sa chcela poradiť aj s tebou, ale skôr voláš takto. Takže určite sa ešte budeme aj súkromne rozprávať o tejto mojej účasti. Veľmi zaujímavo tá súťaž vyzerá a myslím, že by to bola možno taká uvoľnenejšia súťaž. Nejde v podstate o nič, ide tam vlastne len o tú prestíž sa v podstate prezentovať medzi tými naozaj top pretekárkami v rámci IFBB, takže by som to možno brala ako takúto výzvu a som vďačná, že aj napriek tomu, že to umiestnenie nebolo medailové na svete, že som teda pozvaná na túto súťaž a veľmi reálne zvažujem účasť. Dobre, čiže budeme čakať na nejaký záver. Ja pripomeniem chcel som povedať pred kamerou, ale nie pred kamerou, pri mikrofóne. Pri telefóne som mal Denisu Lipovskú. Denisa Lipovská obsadila 4. miesto, síce je sklamaná, ja viem, že keď skončí človek kúsok od medaily, tak je tam nejaké sklamanie. Napriek tomu 4. miesto získala fakt vo veľmi, veľmi dobrej forme. Ja držím prsty, nech sa darí, ja verím, že tú smolu na tých súťažiach si už vyčerpala a vlastne na tých súťažiach ďalších budeš mať len lepšie a lepšie výsledky. Ďakujem. Áno, Igor, veľmi dobre už ma poznáš, takže vieš, že určitý spôsob, ale určité teda sklamanie tam určite bolo, ale hovorím, že bola som šťastná, že som na tej súťaži bola a že som obstála v takej veľkej konkurencii, takže teším sa z toho. Prajem všetko dobre. A ja tebe ďakujem.